Prišiel čas sa pozrieť na novú verziu ďalšieho indikátora. Verím, že si to užijete. Táto verzia ešte nie je publikovaná, publikujem ju čoskoro, ale chcem, aby ste mali tak nejaký detail, čo nové sa za tie posledné 2 mesiace v tom indikátore objaví. Poďme sa teda pozrieť na nejaké novinky z tohoto indikátora pre nových ľudí, ktorí to pozerajú prvýkrát. Nemám na schvál zapnutú kameru, aby ste sa sústredili na to, čo vám ukazujem na videu. Toto máte momentálne playlist, v ktorom sú informácie, ktoré som publikoval predtým, čiže je možné, že pokiaľ ste ich nesledovali, tak budete strácať kontext v rámci tohto videa, lebo sa pozrieme akurát na aktualizáciu v rámci indikátoru. Ja to s vami celé nejako prejdem, vlastne od toho posledného videa, ktoré vidíte tuto na spodku, ktoré bolo publikované 2 mesiace dozadu. OK, čo sme tu mali? Máme tu nové presety, Candlebars preset a Swap Kernel preset. Tieto presety fungujú na automatizovaný trading, venovať sa k ním asi moc nebudem, hej, tu budeme Candlebars napríklad a Swap Kernel. Takže to je iba taký jeden z tých updateov. Keď sa pozrieme ďalej, tak tuto bol vytvorený checkbox na otváranie random pozície. Je to hlavne kvôli, ako by som povedal, je to hlavne kvôli prop firmám alebo monitorovanému tradingu, aby sa zamedzilo, že vlastne jeden človek bude otvárať rovnaké obchody v rovnaký čas. A my v Discorde práve na toto máme kompletne celú akadémiu, kde sa môžete pozrieť na jednotlivé presety úplne do detailov, jednotlivé funkcie, nastavenia a tak, takže to tu zoberiem iba tak v rýchlosti. Je to tento daný checkbox. Môžeme si ukázať napríklad nejaký z tých presetov, ktorý tu máme a môžeme na ňo uplatniť ten daný checkbox. Opäť, keď ste pozerali posledné videá, tak viete, že nie každý preset a nie každé nastavenie je funkčné na každom časovom úseku, hej. Takže je dobre si vybrať potom nejaké nastavenia, ktoré sú dlhodobo profitabilné na tom danom páre. Ale keď si zaškrtnem ten checkbox, tak sa pozrieme na to, že momentálne tuto by bolo 1983 tradeov. Jakmile ho zaškrtnem, tak tie trady budú iné. Hej, sú tam nejaké funkcie na pozadí, ktoré to optimalizujú na určité časy tradingu, vyberajú sa z toho iné obchody a teraz vidíte, že ak by som mal zapnúť tento checkbox, tak by som odstranil napríklad konkrétne tu nejaké neprofitabilné hodiny a bral by som profitabilné trady, ale bral by som iba 1/5 tých daných tradov za to časové obdobie. Hej, čiže pokiaľ v princípe, pokiaľ budete mať zaškrtnutý tento checkbox a budete mať dvaja ten istý preset, tak by ste nemali otvárať 100% rovnakých obchodov. Hej, malo by tam byť medzi tým nejaká rozdielnosť. Takisto to riešime aj ďalšími vecami v rámci indikátora a takisto to ovplyvňuje potom tu v indikátore to, že ako máte nastavené časovú zónu, ktoré dni ešte tam vyberete, že tradujete a ktoré nie. Hej, čiže dá sa naozaj ten nástroj modifikovať na veľmi veľa spôsobov, tak aby sa zamedzilo, že pokiaľ budete používať ten istý systém na 2-3 rovnakých účtoch, tak aby tam boli rozdiely v tých obchodoch. Samozrejme budú tam nejaké podobnosti, ale 100% report tradeov za mesiac nebude rovnaký. Hej, takže toto je jedna z takých tých funkcií, ktorá tu pribudla. V ďalšom update speed performance, našiel sa tam nejaký bug a tak ďalej. Shortovanie 5. vlny Eliotky. Bolo to pôvodne ako preset, hej, bolo to pôvodne tuto v týchto presetoch. Niektoré tieto presety tu ešte sú tu rôzne stratégie na longovanie klesajúcej vlny a potom na shortovanie stúpajúcej Eliotovej vlny. Prebieha to tak, že sa v podstate, keď tá Eliotka je stúpajúca, hej, tak následne shortujeme ABC korekciu a shortujeme ju v rámci nejakého Fibonacci ratio, ktoré tu vidíte následne ďalej. Opäť môžete si to zvoliť, pretestovať jedno s druhým. Jakmile testujete nejakú stratégiu, tak ten checkbox odškrtnete, jakmile to zapájate už na trading, tak ho zaškrtnete. Ako hovorím, detailami vás nechcem zaťažovať, lebo všetko to máme v tej danej akadémii. Toto bola nejaká optimalizácia na pozadí. No a toto je update, ktorý som ešte momentálne nevydal, chystám sa ho vydať
v priebehu následovných dní je veľmi obsiahlý a teda akože čo sa zmenilo, tak si pozrieme, že máme tu jednotlivé presety, ktoré práve tuto som mal viac z tých Elliotiek presetov, ale dali sme to sem pekne do toho manuál modu a tu v tom manuál mode vidíte, že tuto sa traduje Elliotka druhá, tretia, respektíve tretia vlna, ale medzi dvojkou, trojkou. Tuto sa opäť v podstate otvárajú pozície na báze zakončenia Elliotky 5. vlnou a následne sa traduje ABC korekcia. V rámci klesajúcej vlny sa longuje, v rámci stúpajúcej vlny sa shortuje, hej, sú tam obidve tieto Elliotky, zase môžeme sa na to pozrieť. Takže čo ja viem, teraz by som chcel riešiť iba short, máme stúpajúcu Elliotku a chcem riešiť iba short ABC korekcie, ako to spravím, hej, lebo toto mi takisto bere klesajúcu Elliotku, ktorú longuje. Takže opäť mám tu manuál preset, v rámci toho presetu môžem optimalizovať veľmi veľa vecí a teraz by som tam zaškrtol, že chcem vlastne iba shortovať, tým pádom budem shortovať iba stúpajúcu Elliotku. Môžeme sa opäť pozrieť, čo nám to vypluje na tom backtestingu a následne, keď to chcem nejako optimalizovať, tak môžem si povedať OK, ale ja chcem tú Elliotku shortovať iba vtedy, keď tu mám RSI divergenciu. A opäť môžem sa pozrieť, ako to dopadne a na základe toho, hej, vidím, že je ten filter na to. Kebyže shortujem 5. Elliotku na 4-hodinovkách na Bitcoine s RSI divergenciou, tak to úplne asi najlepšie nedopadne, lebo by som išiel v podstate stále do strany. Môžem si pozrieť tým pádom ďalšie timeframey. Hej, je to jedna taká obľúbená stratégia traderov, čiže na schvál takto transparentne ukazujem. A je to z toho dôvodu, aby ste videli, že tá stratégia z môjho uhla pohľadu nie je úplne najlepšia na dlhodobú automatizáciu, lebo keď sa pozriem na to, že by som shortoval 5. Elliotku vždycky iba pri divergenciách s risk reward ratio 1:2, tak by to nebolo ideálne. Čo je super, lebo na základe toho ja si vlastne môžem pozrieť, čo keby som ju shortoval v rámci EMA trendu, a môžem si rôzne tieto nastavenia pozrieť na denkách, to je asi moc vysoký time frame, čo je 4 hodinovky aspoň dáme. Čiže vždy sa môžem takto s tým pohrať, ten backtesting je v podstate veľmi rýchly a môžem si otestovať hociaké tradingové stratégie. Hej, napríklad keby som chcel zase stúpajúcu Elliotku a ísť z 2 na 3, tak nebudem sa pozerať tuto po shortoch, ale budem sa pozerať iba po longoch a bolo by ideálne, kebyže to je v rámci tie výsledky už sú lepšie a môžeme sa pozrieť, že ako by to vyzeralo napríklad s EMA filtrom. Hej, a tu už vidíme, že napríklad táto stratégia na 4-hodinovkách by bola v celku v poriadku, lebo vidíme postupne stúpajúci trend s tým, že zase môžeme si pozrieť, tuto sa zmenila teraz grafika na TradingView, takže to vyzerá inak. No a teraz tým pádom, keď si pozriem, tak tento backtesting je od roku 2015, čo znamená posledných 10 rokov by som spravil 106 tradeov, čo nie je úplne veľa, ale zase sme na 4-hodinovom timeframe, hej, treba to brať tak a reálne by som vytradoval 89%. Čiže toto je jedna taká vec, ako sa na to pozerať a toto je reálne jeden z takých tých väčších updateov, čo tu bolo, že som v podstate tam začlenil tie Elliotky. Ďalšia vec sa tu pracovalo na pozadí s Elliotkami a Fair Value Gaps na to, aby sa optimalizoval kód, lebo som potreboval ho zrýchliť v rámci toho indikátora. Ukazujem vám to, aby ste videli transparentne, že to nie je, že ja si hajrujem nejakých programátorov, že si najímam nejakých proste chalanov z Indie, aby mi spravili indikátor, ktorý pekne vyzerá na sociálnych sieťach, ale že reálne mám za sebou dlhé roky automatizácie, tradingu a snažím sa tieto veci nejako sklbiť. Ďalšia vec, čo som spravil, tak potom tu máme rozšírené alerty pre take profit a stop loss, hej, čo zase súvisí nejako s automatizáciou v rámci MetaTradera. Po novom je možné si tu vybrať formát, že sa bude posielať aj take profit a stop loss v rámci toho signálu priamo z grafu.
Čiže tie obchody hneď ako sa otvoria budú mať stop loss a takisto take profit, čo opäť zase nejako simuluje užívateľský trading a to, že nastavujete take profit a stop loss. Potom tu máme pridané triggery na pin bar a invertované fair value gapy. Čo keď si pozriem, tuto mám v tom manuál mode a teraz tuto sme pridali práve takúto vec, tu máme fair value gap a tu máme pin bar, hej, čiže pokaždé keď sa zobrazí napríklad pin bar, tak sa otvorí long alebo short podľa toho, ako ten pin bar vyzerá. Je to v celku taká obľúbená tradingová stratégia mnohých forexových traderov, takže prečo to tam mať a prečo to nejako nezačleniť do toho testingu. Hneď opäť sa na to môžete pozrieť, akože za mňa sa pin bar moc neosvedčil, ale pokiaľ by sme išli pin bar voči trendu na 4 hodinovkách na Bitcoine, tak to dáva zmysel. Veľmi veľká výhoda tohto toolu je, že veľmi jednoducho, rýchlo, efektívne dokážeme nájsť veľa profitabilných stratégií a pokiaľ sú naozaj profitabilné a pokiaľ nám backtesting v TradingView súvisí s tým, čo následne vidíme na svojom kryptoúčte alebo čo vidíme v MetaTradery, tak je to dobré. Pokiaľ sú tam nejaké nezrovnalosti, tak treba hľadať inú stratégiu. Hej. Ďalšia vec, ten reverse sniper, to je ďalší mod, ktorý som teraz ukazoval a pridával. Hej, si môžeme ukázať rovno. Opäť taká dobrá vec, keď meníte ten preset zase, tak je dobrý resetovať všetky nastavenia a teraz ho spustiť. Je to z toho dôvodu, aby sa tam neuložili nejaké veci na pozadí, nejaké cache alebo niečo, aby ste mali istotu, že je to fajn. Hej, tým pádom opäť ten reverse sniper je napríklad veľmi dobrý na XAUUSD. A tuším, že bol dobrý na väčších timeframeov. S tým, že opäť tuto máme nastavené, ďalšia vec, čo som vysvetľoval aj u nás, tuto máme nastavené veci na kryptoburzy. To znamená, že jakmile sa zaoberáme Forexom, tak tá commission je tam oveľa nižšia. Jakmile tradujete podľa toho, alebo nastavíte si nejakú automatizáciu podľa toho, tak vždycky v listoch tých tradeov je dobre kontrolovať, že či ten profit zodpovedá tomu, čo sa vám odtradovalo na účte. Je to z toho dôvodu, že tie poplatky tu si viete zmeniť a vy potrebujete, aby tento backtesting bol naozaj reálny voči tomu účtu. No a to je zhruba všetko, hej. Toto video nie je dlhé, náročné. Čo som vám chcel ešte ukázať k tomu, je asi toľko, že chcem vám transparentne ukázať, že si dokážete tieto veci spustiť na účte. Opäť to refreshnem, aby niekto nehovoril, že mám nejaké screenshoty alebo niečo. Sú to veci, ktoré sú reálne. Je to reálny účet, ktorý momentálne beží. S tým, že keď sa na to pozrieme, tak tu máte všetky detaily, ktoré by nejakí hnidopichovia v komentároch mohli potrebovať, alebo niekto, kto sa o to reálne zaujíma a chce mať k tomu nejaké štatistiky, ako to vyzerá, či má zmysel tento indikátor vôbec skúšať a tak. Takže tu máme napríklad, tento účet má 2 týždne, hej, a tu môžete vidieť reporty tradeov jedno s druhým. Čiže to je za mňa asi tak ku dnešku všetko. Pokiaľ by ste si chceli vyskúšať indikátor, tak vám môžem ukázať. Tuto máme free demo. V rámci tohto free dema si môžete vyskúšať rôzne mody, je to kompletne zadarmo, jediné čo treba kliknúť na toto pridať si do obľúbených. Link vám nebudem nechávať vo videu, ani pod videom, ani nič. Chcem, aby ste mi napísali komentár na to, aby som vám poslal link. Chcem, aby ste podporili troška tento YouTube, aby tu boli lajky, komentáre, aby YouTube vedel, že ste si video pozreli, aby ste mi dali spätnú väzbu, že či má zmysel takéto videá vôbec natáčať a takisto chcem vedieť, či chcete vidieť to, ako v rámci tohto indikátora tu mením rôzne nastavenia, hlavne v rámci toho manual modu a ktoré stratégie z toho indikátora sú na ktorých pároch a ktorých časových úsekoch profitabilné, alebo mi napíšte do komentára naopak, keď sledujete nejakého trading mentora, ktorú stratégiu používa. Prvá vec,
buď ju vieme naklikať do toho manuál presetu, pokiaľ nie, tak to môže byť inšpirácia pre mňa začleniť tú stratégiu do toho manuál presetu, alebo vyslovene spraviť takýto nejaký zaujímavý preset, ako máme tu, aby to bolo proste na jedno kliknutie zmenená stratégia a aby sme otestovali, že či tá stratégia vôbec má smysel, lebo som si všimol, že veľa traderov ide jednu stratégiu naprieč rôznymi coinami, naprieč rôznymi časovými úsekmi a čo potvrdil môj backtesting je to, že táto stratégia naozaj nie je dlhodobo profitabilná na všetkých pároch a všetkých časových úsekov. Treba si nájsť dobrý pár, dobrý časový úsek a dobrú stratégiu a to je to, prečo tento indikátor vznikol a to je to, prečo vy máte možnosť si dokonca vyskúšať tento indikátor, ktorý keď sa pozriete, tak tuto máte nejaké spätné väzby. Chalan win ratio zo 40% na 78%, čo je super. Hej, takisto chalanisko, bezplatný indikátor vám môže poskytnúť ochutnávku toho, čo je v plnej verzii. Ďalší chalanisko má rád Structure Sniper a to, že si tam môže dať veľa nastavení v tom manuál mode. Hej, čiže akože reálne momentálne tento indikátor používa cez 47 ľudí bezplatný, 40 alebo 50 ľudí, okolo 30 ľudí má teraz platenú verziu toho indikátoru. Neskúšal som nejakú marketingovú kampaň doteraz, viete, že ja a marketing nie sme kamaráti, takže ja iba v podstate ukazujem to, čo robím, ako žijem a tak ďalej, aby ste si to mohli pozrieť. Celý minulý rok som pre vás natáčal videoblogy z Ázie, takisto aj z Egypta. Máme tu cez 100 videoblogov, aby ste si vedeli pozrieť, ako cestujem, ako naozaj žijem. Do toho tu nájdete na mojom YouTube profile takisto rôzne výsledky mojich investičných stratégií, ktorých používam. Nájdete tu rôzne informácie o indikátoroch. Hej, takže akože pokiaľ máte chvíľku čas, budem rád, tak sa prebrodíte týmto YouTube kanálom. Verím, že tu nájdete veľmi veľa zaujímavých informácií. No a pokiaľ chcete tento indikátor, tak mi stačí, napíšte mi do komentára a dajte mi vedieť o tom. Majte sa krásne. Baf. Môžeme sa ešte pobaviť o tom, čo by vás v tomto indikátore zaujímalo. Hej, toto bolo zhruba všetko, to, čo som pripravil za tie posledné 2 mesiace. Ako som vám už spomenul, je tu veľmi veľa možností, čo sa dá do toho indikátora ešte pridať. Rôzne tradingové setupy, rôzne tradingové systémy, hociaké stratégie, ktoré používate. Hej, sám uvažujem, že tam pridám ešte minimálne triangle a mám plný Discord nejakých feature requestov, nejakých tých vecí, čo tam chcem ešte pridať. Každopádne, kým ešte používam tento YouTube, ktorý taktiež uvažujem, že zruším, lebo pripravujem niečo nové, ale o tom potom. Chcem, aby ste mi napísali do komentára, čo vás zaujíma, čo by ste tam radi videli, čo hovoríte na toto video, hej. Je to spätná väzba, ktorú si veľmi vážim a je to dôvod, prečo stále pre slovenských a českých hovoriacich ľudí natáčam tieto videá. Takže pokiaľ chcete vidieť viac takýchto videí, pokiaľ vás zaujíma niečo viac, využite možnosť komentovať tie videá, ja budem rád si to prečítam, rád s vami o tom prediskutujem, takže díky moc všetkým, čo ste to dopozerali až sem do konca.